Musím ti povedať, že myslím, že si mal pravdu o Dávidovi. Je to klamár a manipulátor. To on o vás píše tie negatívne recenzie. No, nemôžem povedať, že by som bol prekvapený. Mne sa nechcelo veriť, že by bol niečoho takého schopný. Dávida nič nezastaví. Dokonca aj to zranenie si pred Evou len vymyslel. V skutočnosti mu nič nie je. Ďakujeme, že si sem prišla. Zrejme to pre teba nebolo ľahké. Ja nechápem, ako som sa mohla dať takto zmanipulovať. No, tak toto Dávid naozaj vie, on je v tom expert. Ja tak sa cítim strašne hlúpo, že som sa nechala takto zblbnúť. Ja som Dávidovi verila celé roky. A toľko ľudí sa ma od neho snažilo odhovoriť a ja som nikoho nepočúvala. Ten si vie teda ženy obmotať okolo prsta. Ale ty si úplne skvelá, že si ho tak rýchlo prekukla. Oveľa rýchlejšie ako ja kedysi. Bože, no. Tak budem sa s ním musieť rýchlo nejako rozísť. Tak toto sa Dávidovi nebude páčiť. Neboj sa. My ti pomôžeme. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.